dovolím si vás osloviť takto, lebo vás srdečne pozývam na prezentáciu dvoch kníh, ktoré podľa môjho názoru sú najväčšou akosi slovenskou vydavateľskou aj autorskou záležitosťou tohoročného knižného veľtrhu. Je to kniha Dávnoveká Európa a Zamlčané dejiny. Keď sa dívate na tie knižky, tak už samo o sebe vám musím povedať, že sú to výnimočné knihy, jednak už aj svojou vizážou, knihárským spracovaním, ale predovšetkým obsahom. Navyše sú tak ťažké, že ľudia, ktorí si ich kupujú, tak povedia, že kúpim si ich vtedy, keď prídem autom, aby si to mohli odniesť, lebo sú dosť ťažké. A tieto knihy sa už stávajú kultovými pomaly, pretože zase ich postihol v dobrom slova zmysle nevšedný osud dnešného knižného trhu vôbec, že vyšli už v druhom vydaní. Napriek tomu, že vidíte, že poligraficky sú to nákladné tituly, tak veľmi dobre sa predávajú a autor aj vydavateľ sa rozhodli vydať druhé vydanie, dneska sa tomu hovorí dotlač. No je čas, aby som vám predstavil autora týchto kníh, a to je doktor Viktor Timura, kandidát vied, kulturolog a filozof dejín a vydavateľ týchto kníh pán doktor, či inžinier? Doktor Jan Bienik. Sú to naozaj nevšedné knihy, Dávnoveká Európa. No, ešte musím zdôrazniť, alebo povedať pár slov o autorovi. Autor je východniar, pochádza od Prešova, z Gregoroviec, vyštudoval v Prahe, v Brne aj v Bratislave kulturológiu, politické vedy a filozofiu a zaoberá sa filozofiou dejín. Jeho cesta k takémuto veľdielu nebola ako jednoduchá priamočiara, ako si to niektorí myslia. Nakoniec dá sa to prečítať zo záložky, jednak predtým vydal niekoľko kníh, ktoré sú takými krôčikmi k tomuto dielu. Jednak to bolo, čo bolo v Česlávia? Generácia v Česlávie, potom slovenské kontinuá a ľudstvo a dejiny, čo som mal čest vydávať ja ešte kedysi, keď som bol mladý a nebol som dôchodca vo vydavateľstve Spolku slovenských spisovateľov. Až nakoniec v podstate materiál, ktorý sa mu nazhromaždil, dal za takúto knihu. No, začali sme presne, pretože musím povedať, čo sa nespomína ani na záložkách knih a dokonca ani v slovníkoch slovenských spisovateľov. Pán doktor Timura je profesiou vojak profesionálny, je to plukovník v zálohe, a čo musím ešte povedať, tak slúžil u parašutistov, tak má za sebou vyše 120 zoskokov a keďže ja mám tiež tým skúsenosť, tak môžem povedať, že pri tých zoskokoch vám tak prečistí hlavu krásne a keď dopadnete na nohy, tak môžete písať takéto knižky potom. No ale poďme k veci. Prvá z týchto knižiek sa volá Dávnoveká Európa. Je to kniha, ktorá sa zaoberá dejinami Európy a svojím spôsobom aj ľudstva dávno pred historickou dobou, že ide o roky až miliónov a tak ďalej, keď ešte neboli ani tie tabulky egyptské alebo aké sumerské a tak, čiže musel vychádzať proste z iných artefaktov a preto moja otázka prvá je, čo ho priviedlo jeho písaniu takýchto vecí, čiže filozofii dejín po prvé a po druhé, bez teda písomných dokumentov, ako sa dá napísať takáto kniha a vysvetliť nám, ako sa ľudstvo vyvíjalo. Na záver, aby som vyvolával záujem, môžem povedať len toľko, že je to kniha svojím spôsobom aj provokačná, hlavne svojimi závermi. Nie je veľmi polemická, to musím povedať, pretože on je argumentačný a ja mu verím, jeho argumentom sa mi to páči, lebo on tvrdí, napríklad, že nie je pravda, čo nás učili v škole, že ľudstvo, človek vznikol v Afrike, lebo každé ráno, tak každé druhé už dneska ako dôchodca, keď sa holí, pozerám sa a nikde nič čierne nenachádzam, ani brčkavé vlasy nemám. Takže ja s ním vrelo súhlasím, že nie je to tak, ako nás učili v škole. Čiže druhá otázka je, akými metódami si postupoval, aby si to mohol napísať a čo také najdôležitejšie si chcel povedať prvou knihu?
Dobrý deň, pekne vítam a som rád, že ste prišli bez toho obeda, pretože teraz je čas obeda, no ale naplánovali nám to vlastne na túto dobu, takže zase sa nedá nič robiť. Je tu trošičku veľký hluk, ako vidíte, takže aj to, tá zrozumiteľnosť je trošičku ako, myslím si, bude trochu slabšia, ale dúfajme, že sa porozumieme a v tej jednej hodine. Takto by som povedal, že nejde ani tak o prezentáciu, pretože to sú druhé vydania už. Prezentácia, alebo respektíve, není ani tak okres, pretože tých publikácií, alebo pokiaľ ide Zamlčené dejiny, tak už to je tretie vydanie v podstate, pretože najprv sme robili dotaz a potom robili druhé vydanie. Pokiaľ ide Dávnoveku, tak to je tiež druhé ako vydanie. Čo ma viedlo k týmto napísať takéto knihy? Samozrejme, zaujímal som sa o našu históriu, ako myslím si, väčšina ľudí by sa mala zaujímať. A keď som sa dozvedel, alebo už v škole nám hovorili, že Slovania sem prišli, alebo my sme sem prišli vlastne v 5. a 6. storočí, a ja som si povedal pre Boha, a čo tu bolo predtým. Tak som potom začal pátrať a pátral som vlastne, dalo by sa povedať, celý život, ale musím povedať, že vlastne až tých posledných, čo ja viem, takých 10-15 rokov bolo takých plodný, že vyšli materiály, z ktorých sa dalo čerpať a z ktorých proste som potom mohol urobiť tieto publikácie. Samozrejme, že keď som začal pátrať a začal študovať materiály, ktoré je samozrejme dosť, tak som zistil, že vlastne celé naše európske dejiny proste stoja, dalo by sa povedať, na takých potemkinovských teoretických konštrukciách, ktoré nemajú oporu v poznatkovom zázemí. Pretože ja som si dal dosť ako námahy na to, aby som zoštudoval literatúru, ktorá vôbec bola dostupná aj z východu, aj z východnej Európy, aj zo západnej Európy, samozrejme aj našu. A zistil som, že tie dejiny Európy sú celkom iné, ako sa nám prezentujú. Otázka je, že teda vlastne prečo? Alebo zistil som teda a povedal som, že vlastne naše alebo Európania žijú vo falošnom historickom povedomí. Ak poviete takúto zarektosť, tak samozrejme to nejde nechať iba v tejto rovine a treba to nejakým spôsobom ale vyargumentovať. Takisto som povedal, že nepochádzame z Afriky, ako sa nám snažia nahovoriť niektorí teoretici, hlavne zo západu, ale keď si preštudujete archeológiu, hlavne pokiaľ ide o východnú archeológiu, teda ruskú archeológiu, vydali 20 dielov syntetickej archeológie a tam z toho jednoznačne vyčítate, že vlastne celá Európa pochádza vlastne, alebo celé Európania pochádzajú vlastne z Kaukazu. Na Kaukaze oni existujú dve také základné teórie. Existuje multiregionálna teória vzniku a povodu človeka a existuje monogenetická. Monogenetická hovorí o tom, že vlastne človek pochádza z Afriky, že z Afriky sa rozšíril proste na všetky kontinenty. Ja hovorím, není to pravdou. Není to pravdou, keď si preštudujete základnú literatúru, ktorá k tomu je, tak jednoznačne zistíte, že vlastne Európania všetci pochádzajú vlastne z Kaukazu, z tzv. Severokaukazskej Európy, tej čelade. Pretože, dalo by sa o tom hodne hovoriť, ale to by som musel robiť celú prednášku, ako to vlastne vyzeralo a ako sa formovala vlastne celá tá európska populácia. No a ako sa dá samozrejme takáto kniha napísať, tak to ešte by som povedal, alebo začal. Mnoho ľudí sa samozrejme začína zaujímať o tú najstaršiu históriu. Mnohí sa obracajú na historikov a obviňujú z toho alebo z onoho. Ja si myslím, že neprávom. Neprávom, pretože história začína, alebo historiografia začína tam, kde začínajú písomné pramene. Ale písomné pramene začínajú iba 3000 rokov pred našim letopočtom. A to, čo bolo predtým, to historikov už nezaujíma. Oni tam proste predmet historiografie ďalej nejde, len tam, kde sú písomné pramene. Takže otázka vzniká, kto má riešiť vlastne celých tých 2 milióny rokov, čo je v podstate 98 až 99%
ľudskej histórie, toto má riešiť. No historici nie. Archeológia, samozrejme bez archeológie to nejde dnes riešiť, ale archeológia, ako hovorí Pavel Mačala, ktorý vydal etnogenéza Slovanov v archeológii, vydal takú publikáciu, hovorí, bez archeológie to nejde. Ja mu dávam to základu, že bez archeológie to skutočne nejde. Ale pretože, ale archeológia nemá tiež, a to hovorí aj on, nemá metodologické prostriedky na to, aby riešil napríklad pobod človeka a jeho vývoj. Tak to potom má riešiť vlastne jednou otázky. Jediná metóda alebo forma, ako, alebo kto to má riešiť, je to filozofia dejín. Či to niekto chce priznať, alebo nechce priznať, je to filozofia dejín. Bez filozofie to nejde. A po filozofii predovšetkým ide o antropológiu, čiže pôvod, vznik a vývoj človeka. A ten pôvod, vývoj, teda vznik a vývoj človeka je vlastne takou metodológiou celého toho vývoja od predchodcov človeka, čo siaha do tých 2 milióny rokov našim letopočtom, vlastne až k dnešku. Takže tam je vlastne taký základ, proste ako teda sa to, tejto témy zostiť a ako proste nejakým spôsobom riešiť tie najstaršie naše dejiny. Tak zatiaľ by som aspoň toľko na ten úvod povedal, no a teraz nech sa páči ďalej. No ďakujem autorovi, tak už sa nám predstavil, aj takto vo vizáži, tuto mi pošepli, že aby som sa predstavil ja, tak ja som Jaroslav Rezník, najstarší, už musím povedať, pretože ten mladší je mladší a ten najmladší je najmladší, ale ten je len štvrtáčik zatiaľ, ale všetci sme Jarovia, lebo my, milí Slovania a Európania, takže tu autor povedal také východiska, čo ho viedli k tomuto. Ja by som ešte k tomu dodal, samozrejme, keď neboli písomné pramene, ide o filozofiu dejín, že na aký materiál ho zbiera, neviem, čo sa nám to tu mieša, troška ma to ruší, prepáčte. Že postupoval komparatívnou metódou, teda porovnávacou, samozrejme, že archeológia mu tam vstupovala, mytológia mu tam vstupovala a potom, ako on hovorí, keď človek získal rečovú kompetenciu, tak to už bolo vtedy jednoduchšie, ale vo svojom vystúpení sa už dotkol aj tejto druhej knihy, ktorá má veľmi dráždivý názov a volá sa Zamlčené dejiny. A to je už o nás, o Slovanoch a o našom mieste v Európe. A tu by som sa ho chcel spýtať pri tejto príležitosti, lebo tu je ďalšia vec, ktorú aj mňa učili a iste aj vás, ktorí ste mi generačne blízki, že nám stále hovorili, že tu prišli nejakí Indoevropania. Pán doktor Kimura hovorí, že to nie je pravda. Ak niekto chodil niekde, tak to bolo naopak. Tak ako to bolo? Najprv sa ospravedlňujem, že som nepredstavil nášho moderátora, pretože ako vidíte, on sa v týchto knihách vyzná. Mimochodom, to bol prvý čítateľ ešte rukopisu, ktorý to čítal, pretože my sa poznáme dávnejšie. Preto som si ho pozval aj ako moderátora. A v podstate k tým mojim sú aj preto, že ja mám také viac menej suchopárne teda, vyjadrenia, a on je, pozval som si ho na to, aby tomu dával takú určitú šťávu, dalo by sa povedať. A ako víte, ono sa to trošičku darí, pretože hovorím, ja skôr som taký suchopárnejší. No a pokiaľ ide o tú otázku, ako to je, proste s tým našim príchodom, je to zložité, nedá sa to povedať v 10-15 minútach. Pretože tie migrácie z tej východnej Európy, ich tu bolo niekoľko a bolo ich pomerne veľa a vo veľkých časových teda odstupoch. A v podstate z každej tej nejakej migračnej vlny zostali aj proste v tom našom priestore. Čiže nedá sa povedať, že sme prišli. My sme tu boli od dávna. Aj naši predkovia, alebo ešte predchodca človeka tu bol. Otázkou je, že aj odtiaľ odchádzali veľmi ako veľké vlny proste ďalej, aj smerom teda na východ, aj smerom teda na západ. A chcel by som zdôrazniť predovšetkým
protože pokud budeme hovorit už o nás, o Slovensku a o Slovenách a Slovákoch, tak musíme ísť už do obdobia bronzovej kultury, bronzové kultury začínajú u nás v strednej Európe 2300 rokov pred našim letopočtom, ale i to by bolo ešte trošičku priskoro. Ja hovorím, že naša etnogenéza Slovákov alebo Slovenov začína okolo 1750 rokov, ale hlavne potom až po tých migráciách, pretože vlastne medzi 1300 až 800 rokov pred našim letopočtom odtiaľ z tohto priestoru od nás vlastne zo Slovenska alebo z južného Slovenska odišli tri veľké vlny migrantov, pretože sa zmenilo počasie, v 4. roku sa zmenilo veľmi počasie a zrejme tu bolo veľké sucho, veľký hlad, požiare, pretože bolo teplo, tak ľudia, alebo proste populácie, ktoré tu boli a boli na veľmi vysokej úrovni rozvoja, pretože v podstate archeológovia hovoria, že vlastne stredná Európa bola zbrojovkou celej barbarskej Európy a predovšetkým sa tá výroba sa robila u nás, to je pilinsko-piatická kultúra. Tak prvá taká vlna, ktorá odtiaľ vychádzala, smerovala vlastne na východ, do Tesálie a potom aj do Anatolie a zastavili sa vlastne až pred Egyptom. Vychádzala na rozhranie 1300 až 1200 rokov pred našim letopočtom. Mimochodom, pre zaujímavosť, okolo Dunaja sídlili vtedy Prodorovia, alebo ja hovorím skôr, že to Dorovia, ktorí mimochodom prišli z Anatolie, pretože tam začínali nepokoje, ako predovšetkým bola veľká vlna týchto soviek, tam boli výbuchy soviek a zemetrasení, tak sa presťahovali proste až sem. Ale potom sa vrátili vlastne aj so spoločenstvom čakanskej kultúry naspäť a hovorím, zastavili sa až pred Egyptom. Nebudem to ďalej rozširovať, pretože by sme tu mohli byť ako veľmi dlho. Ale ďalšie vlny, ktoré boli, tie sú pre nás zaujímavejšie. To bola spoločnosť velatickej kultúry a tej pilinsko-piatickej kultúry, ktorí išli okolo 1000 rokov, išli smerom na západ. Veľká časť odišla do Talianska na Apeninský polostrov, ale veľká časť odišla aj severne od Alp a v podstate odtiaľ preniesli vlastne znalosť železnej výroby a kovovej výroby ako takej vlastne do Hallstattu. Môžete sa dočítať aj v dnešných materiáloch, ktoré sú ešte publikované, že vlastne Hallstattskú kultúru vytvorili Kelti. Není pravdou, pretože Kelti, Hallstattská kultúra minimálne je od 700 rokov pred našim letopočtom a Kelti prekročili Rín smerom na východ až 450 rokov pred našim letopočtom. A Kelti s touto kultúrou nemajú absolútne nič spoločného. Až potom, keď prišli, tak urobili vlastne proste ďalšie, rozvíjali túto vlastne hallstattskú kultúru. Ďalšia časť išla vlastne do, konkrétne, aby som bol konkrétny, výrobky zo železa na našom území, to hovoria archeológovia, majú datovanie 1450 rokov pred našim letopočtom. Čiže nie 700 rokov, ale 1450 rokov pred našim letopočtom. Konkrétne ide o kosak v Ganovskej studni, ktorého datovanie mohlo byť presne preto, že vlastne bolo zakonzervované v tej hornine a boli tam zakonzervované aj zvyšky anorganické, teda vlastne pel a takéto záležitosti. Takže odtiaľ mohli presne stanoviť vlastne datovanie a to datovanie je 1450 rokov pred našim letopočtom. Čo samozrejme zase mení celkový pohľad. Potom, pokiaľ ide o tú ďalšiu časť, tak išli vlastne na Apeninský polostrov a tam vlastne sa stali, tie kmene sa stali spolutvorcami vlastne rímskej kultúry.
Potom ďalšia vlna prišla ešte 800 rokov priašpe, to počtom má takisto časť išla severne od Alp a časť išla vlastne priamo do, na Apeninský polostrov. No, ďakujem zatiaľ autorovi, doktorovi Viktorovi Timurovi, a keďže ma tu uviedol tak trocha, že dávam tomu šťavu, ja chcem povedať, že nie som ani Adela Banášová, ani Sajfa, ale keď chcete troška šťavy, aby to bolo aj veselšie, tak už to prezradil na mňa, že troška som žil s tvorbou týchto kníh ako jeho kamarát a vytvorili sme si pomerne asi takéto poslucháctvo, ako ste vy teraz tu na v jednom pohostinskom zariadení v Bratislavskej Dúbravke. No a keďže sme už starší páni, tak troška nám aj sluch zlyháva a tak rozprávame troška hlasnejšie na seba, viete. A to, čo sme rozprávali, tak počuli aj v okolitých stovoch. A teraz, keď počuli a počuli také veci, že 150 tisíc, 200 tisíc rokov tomu nazad, ako dozadu, tak sa tak pozerali po nás, že si nám troška ako neharaší. Ale čiže aj takéto perličky sme zažili. Ale ja by som sa chcel autora teraz spýtať, už sme pri zamlčaných dejinách v podstate, že keď to písal a potom keď som to čítal, tak mňa zaujal jeden termín, fenomén iný, ktorým som sa dovtedy nestretol, a síce išlo o faustovský a apolonský princíp vývinu európskych komunít alebo spoločností. Vysvetlí nám to. Tak to není môj termín, to je termín německého filozofa Oswalda Spenglera. To je filozof vlastně Tretí říše, čiže profašisticky, dalo by se povedať. A ten velmi vychvaloval vlastně ten princip faustovský, který v podstatě, aby se byl velmi stručný, v podstatě znamená expanzia, vývoje a parazitismus na bohatstve porazených národov. Toto je v podstate veľmi stručne povedaný ten princíp faustovský. O tom by sa dalo veľmi dlho hovoriť, ale toto je základ. Odsudzuje ako neživotaschopný princíp apolónsky, ktorý aplikoval na grécku antickú spoločnosť, ale ona ešte viac, alebo ešte viac sa to dá aplikovať na rolnický stav, na Slovanov, ktorý vlastne žili z rúk, alebo z práce vlastných rúk, a vlastne proste pestovali opilie, kovali dobytok a tak ďalej, a žili z toho, nerobili výboje. A pokiaľ robili nejaké výboje, tak to malo svoju príčinu, že boli k tomu vlastne viac menej donútení. Takže to je veľmi stručne, pokiaľ je ten apolónsky vlastne a faustovský princíp. Pokiaľ by niekto chcel vedieť trošičku viacej, ako to všetko okolo toho chodí, ten Spenger vydala to Česká akadémia, je takto silná publikácia. Je tam hodne aj o kultúre a o kultúre a týchto záležitostiach, ale to už sú iné záležitosti. Je to zaujímavé si to prečítať, pretože tam sa človeku vlastne objasní alebo získa určitý prehľad vlastne o čo vlastne v tej Európe. Aj dnes bohužiaľ ide, pretože dnes to je celá západná civilizácia je postavená na tomto princípe celých 2000 rokov. Expanzia, výboje, parazitovanie na bohatstve iných. To isté dnes sa presadzuje na čele so Spojenými štátmi. Musíme si to povedať tak, ako to je. Takže v tomto smere ja si myslím, že tá éra konečne bude, proste nemôže pokračovať do nekonečia, ale každá civilizácia má svoju životnosť. A ja si myslím, že táto civilizácia na tomto princípe proste dnes skončí. Dostala sa do také krízy, že je to neriešiteľné. Otázka je, ako sa to bude riešiť. Tam už je to proste, tam sa to ťažko dá predpokladať. Takže toľko asi. Ďakujem pekne, aby som to teda preložil jedným slovom do mojej teda moderátorskej šťavy a takej ľudovej. Tak my sme tá slušnejšia časť európskej civilizácie. Tá neslušnejšia, to je tá, ktorá funguje na tom faustovskom princípe. A teraz mi dovolte, aby som položil otázku tu doktorovi Jánovi Bienikovi, vydavateľovi týchto dvoch kníh, a spýtal sa ho, čo rozhodlo o tom, že išiel do takýchto projektov, hlavne ten prvý,
pretože prišiel za ním v podstate neznámy autor. Donesie takýto bakán, to malo okolo 1400 strán, normalizovaných, klepaných strán. A samozrejme, keď sa na to dívate, tak je to projekt aj dosť ekonomicky, teda finančne nákladný. Napriek tomu do toho išiel a tak sa opýtam, čo ho presvedčilo, že sa pustil do tohto aj rizikového spočiatku. Skúsim to, či ma budete počuť. Je to úplne jednoduché. Keď si hovoríme, že sme žijeme v demokracii, v slobode, tak musíme vytvoriť aj priestor pre to, aby ľudia, ktorí majú trochu iný názor, aby ho mohli vypovedať. Lebo inak nemôžeme o tých názoroch diskutovať, nemôžeme ich podrobiť nejakej odbornej polemike, kritike. Takže toto bol ten základný dôvod, prečo som pristúpil k vydaniu tejto knihy. Keď sa zamyslíme nad tým, a prevažná väčšina vás vie, že ročne na Slovensku vychádza vyše 11 000 kníh, knižných titulov, tak sme knižná veľmoc, keď to porovnáme s takým Egyptom, ktorý má 90 miliónov ľudí, alebo s Nigériou, ktorá má 180 miliónov ľudí a vydávajú iba stovky titulov ročne. Je až podivuhodné, keď sa dívame okolo seba, kto tých kníh vlastne číta, keď odpočítame, ja neviem, Romov, Maďarov, tých, ktorých nečítajú a robia v Teskách 12 hodín denne, alebo podnikateľov, ktorí robia 12 hodín denne a nemajú času čítať. Kto vlastne tie knihy číta, je to kvantum. Vychádza množstvo historické literatúry, veľmi veľa z tých historických odborov. Napriek tomu, že historici nariekajú, ale nikdy sme nemali toľko historikov, toľko historických inštitúcií, toľko historických kníh, ako vychádzajú v súčasnosti. Tieto knihy ale vychádzajú zo štátneho rozpočtu. Ľudia ich píšu v rámci svojej pracovnej náplne, píšu ich z grantov, píšu ich pre potreby atestácií, akreditácií, áno, gradácií a podobne. Táto kniha, ktorú napísal pán doktor Timura, vyšla z jeho hlbokej vnútornej potreby zo záujmu, ako to vlastne je, aká tá pravda je. Lebo už aj študenti na stredných školách často kladú otázky, že niečo tu nesedí, niečo tu nie je logické, ako to vlastne bolo. A on si dal tú námahu, že 10 ročí a vo svojom vlastnom súkromnom čase, nie cez pracovnú dobu, nie za peniaze nejakej štátnej inštitúcie, nejakej katedry alebo cez nejaký grant, ale vo vlastnom čase sedel, študoval, písal, sám si hradil náklady, ktoré sú potrebné so získavaním zdrojov, podkladov, xeroxovania, materiálov, korešpondencie. A keď som videl toto úsilie a videl som, že pristupuje k tej problematike interdisciplinárne, nie úzko, historicky, ale aj z pohľadu proste kulturológie, antropológie, kultúrnej antropológie a tak ďalej, že je to takýto interdisciplinárny pohľad na tú históriu, provokatívny, spája to so zmyslom proste ľudského života, dejín, nie len fakty, nejaké fakty, že toto sa stalo, myslíme si vtedy a vtedy. Tak som si povedal, treba, aby táto kniha uzrela svetlo sveta, aby sme ju vydali, aj keby to mala byť posledná vec, ktorú spravíme, treba to urobiť. A myslím, že sme sa rozhodli ako správne, lebo tak, ako to býva, že nikto nie je doma prorokom, nikto doma nie je prorokom, ani historická obec sa nejako nevyjadrila v nejakých recenziách k tomuto dielu. Chápem, že je to aj ťažké, lebo je to veľmi rozsiahle a veľmi rôznorodý materiál. Ale odozvy boli, dostali sme odozvy, knihu pýtali z Austrálie, z Moskvy, z Varšavy. Kniha išla aj do Washingtonu, do parlamentnej knižnici, áno. A očakávam, že ten prínos bude po niekoľkých rokoch, lebo ten materiál treba stráviť a možno bude musieť aj vymrieť generácie jedných historikov, aby tí noví, mladí, ktorí prídu, sa dokázali pozrieť na veci nezaťažené, áno, s inými očami. Tak toto boli tie dôvody, prečo sme tej knihy vydali a neľutujem to, že som aspoň trochu mohol byť nápomocný, aby to vyše 10-ročné úsilie autora nevyšlo na zmar a obohatilo našu proste kultúru, potešilo čitateľov, aj historikov, vytvorilo podklady na ďalšie uvažovanie. Ďakujem. Ja by som ešte vydavateľa doplnil takýmto spôsobom, že pokiaľ ide o dávnovekú Európu, vyšiel prvé vydanie trošičku s iným obalom,
a vyšlo to vo vodě. Lenže bohužel tam jsem si to musel zaplatit celé sám. A keď to bylo poměrně rychle rozpretané, na další vydání jsem žál peníze už nemal. A samozřejmě vydavatel mě připadalo do úvahy, když mu nezaplatím celé vydání, prostě celé poligrafické náklady, tak do toho jako nejde. A naviac jsem byl vyjazdaný s mluvou, že 5 rokov to může vydávat jen u něho. No tak to, preto to vyšlo druhé vydání vlastně až teraz. No a keď jsem mal hotovou tuto knihu, to bylo asi o 4 roky po vydání tejto, tak jsem hledal vydavatele a hovorím, tak peniaze už nemám na to, jsem si to platil sám. A někdo mi odporučil, já vím kto, už je bohužel nebohý, bývalý riaditeľ nemocnice v Petržalke, Janko Paškan, nebohý. Ano, ten mi, jsme se stretávali takto v trojici na pivě každý týždeň, tak ten mi odporučil a hovorí, víš čo, já mám švagra, který vydával Uďho, a skús to tam a dal mi jako číslo telefonu. Tak jsem mu zavolal, panu Bieníkovi, a hovorím, no mám rukopis, ale nemám peniaze. Ale musím povedať aj takúto vec, že pán Bieník už sa zaujímal, keď mala byť dávno veka Európa, kedy to vidie, ako to vidie, tak asi trikrát mi volal, lenže ekokonzul mne nič nehovorilo. Ja som myslel, že to je nejaká ekologická organizácia, tak som sa ani nejak bližšie nepýtal, čo ako. Až keď som zistil vlastne, že je vydavateľ, tak som potom zavolal a on hovorí, no, to neste rukopis a uvidíme. No, ten rukopis bol samozrejme takýto. To aj posudzovateľia, pretože to posudzoval profesor Vladar a profesor Rutkaj Alexander ako archeologovia. A keď som im donesol tie rukopisy, tak sa na to pozreli a hovorím, no tak trvalo im to síce rok, ale prečítali a posudky dali samozrejme, pretože dohromady to je 3000 normovaných strán v podstate. Tak si to víte predstaviť, čo to ako znamenalo. Tak som mu to donesol a hovorí, dobre, tak to skúsime. Keď sme uvažovali, koľko kusov vydať, tak sme uvažovali 700, aby ste nám vrátili náklady. A pán Bieník povedal, no, na moje rizike vydáme 1000 kusov. Tak sme vydali 1000 kusov a keď to vyšlo, tak do 5 mesiacov bolo po knihe. Kniha bola predaná. Takže potom urobili minulého roku dotlač, ale sme to vydávali až kedy v apríli, pretože som robil tam dosť, doplňoval som tam niektoré veci, ktoré sú dosť podstatné, tak to chvíľku trvalo. No a minulého roku sme ju tu neprezentovali, pretože už nebola takisto, bola vypredaná. Tak tohto roku sme vydali ďalších 1500 kusov. Takže celkové 3500 kusov takejto knihy a že to ide takto na odbyt, tak to je, dalo by sa povedať, že to je skoro zázrak. Ale skutočne to ide. No, nechcem to ďalej ako príliš rozoberať, snáď až niekedy potom ďalej, pretože vydanie takejto knihy, jedno vydanie, je to takmer 10 000 eur. A aby sa vám to vrátilo, tak si to spočítajte. Ďakujem. No, aby som si prihral aj ja svoju polievočku a dnes na večer, keď pôjdeme na pivo, ako tešia sa, že tie knižky sú vonku, tak poviem také veci, tá moja polievočka to prihriate spočíva v tom, a dneska mimochodom platí tu na ako autor to pivo, viete, my sa tak striedame, je v tom, že vidíte, sú to teda bakanty, je to náročné nie na napísanie, je to náročné na prečítanie, pochopiteľne, a samozrejme každý autor je už aj autor básnické zbierky netrpezlivý, aký to bude mať ohlas, ako mi na to zareagujú. A ja som mu vždy tak hovoril, no tak podri sa, mám už svoju autorskú skúsenosť, mám svoju životnú skúsenosť, mám svoj vek. Len ty buď trpezlivý, veď takéto knihy prečíta, to nie je len tak, a hlavne však to sú vedecké publikácie. To sa musí odborná verejnosť toho chytiť a musí tomu venovať čas, však to je mesiac čítania, ako keď človek to chce pozorne prečítať. A nakoniec, ako obyčajne, okrem domácnosti vždy mám pravdu, tak sa stalo aj teraz, pretože pán doktor Timura, autor, už sa mu dostalo ocenenie nielen v pozitívnych ohlasoch v našej vedeckej, historickej, filozofickej verejnosti, ale aj zo zahraničia, a tak prezrádzam na neho, že
minulý mesiac, lebo pred dvoma, dostal 3 diplomy od slovanských inštitúcií a organizácií, a síce jednu z Prahy a jednu z Moskvy od Slovanskej tejto, a tá tretia, čo to bolo? Vernáckého medaile. No, takže toho odoslali mu vnitre na takom slovanskom kongrese tieto vyznamenania, čiže všimli si ho už aj za hranicami a ja som osobne presvedčený, že budú na to reagovať aj zo západnej strany našich hraníc. No aby som už nehovoril len my, a keďže viac ako polovica času nám uplynula, tak sa chcem opýtať, máte nejakú otázku na autora alebo vydavateľa? Na mňa nie. Tak ja viem akorát tak, ako variť originálne liptovské halušky s brinzou na námornický spôsob, ale to vám poviem v zákulisí potom. Takže nemá nikto, nechce sa nikto spýtať autora? Dobre, no vidíte, ja ti dám otázku, ak nebudú dávať, ale doplň. Aha. No, pokiaľ ide o Myšiu horbu, to je známa lokalita archeologická. O tom je široký materiál, proste archeológovia to tam vyskúmali, majú o tom aj publikácie, takže tam nie je problém ako. A je tam otázka, alebo ťažko odpovedať priamo na tú otázku, pretože na tej Myšej horke je viacej generácií, alebo proste viacej týchto období ide za sebou, pretože tam sú nálezy, takže ťažko sa teraz vyjadriť priamo k tej alebo onej, pretože by to nebolo ako úplné. A pokiaľ ide o to zahraničie, čo tam je? Aj tak, aha, áno. No tak aj o tom sa môžete dočítať v tejto publikácii, pretože takto, ešte by som povedal. História Slovanov je oveľa bohatšia a oveľa bohatšia, ako to skutočne poznáme. Není to môj názor alebo môj objav, ale trošičku nás rušia, lebo to je jedno. Je to objav Marie Gibutasovej, to je litovská archeologička, ktorá viac menej odišla na západ v druhej svetovej vojne, prednášala potom na amerických univerzitách a tá prišla s teóriou, robila vykopávky aj v Macedónsku, v Tesálii a v Grécku a tak ďalej. A tá prišla s teóriou a ju presadila, že to prijali aj vlastne teoretici a badatelia na západe, že vlastne tu bola staroeurópska civilizácia a datuje ju do obdobia 7000 až 4500 rokov pred našim letopočtom. Samozrejme, aj na západe to vzbudilo rozruch a keď som ja išiel do týchto vecí a začal študovať ďalej, tak som zistil, že ona mala trošičku averzný vzťah k Rusku, to je pravdou. Takže tie ruské materiály trošičku nechala bokom a je treba skutočne rozdeliť tú staroeurópsku civilizáciu na tri základné civilizácie. To je východoeurópska, to je kultúra tzv. Tripolie, Kukutený Tripolie, predovšetkým táto kultúra. Potom je tá stredoeurópska a Harold Harman, to je nemecký archeológ a jazykovedec, ktorý je teda v službách fínskych, hovorí, že to je podunajská civilizácia. To si myslím, ja som tento termín prijal, pretože je adekvátnejší. No a tretia civilizácia je Stredná Európa. Všetky tieto civilizácie začínajú na prelome 6. a 5. tisícročia. Ona končí Gimbutasová ich končí 4,5 rokov pred našim letopočtom. Ja viem prečo, pretože vtedy z východu začali migrovať tzv. Tie stepné kmene, tak ten koniec ako dala do tohto, ale není to koniec. Tie civilizácie trvali až do 2. storočia, niekedy dokonca v niektorých prípadoch až do 2. tisícročia, niekedy dokonca až do 1. tisícročia proste prežívali, alebo aspoň niektoré časti. Takže to sú také tri základné teda civilizácie tu na východe a aby som zdôvodnil, že to sú slovanské civilizácie, že to je slovanská populácia, treba sa vrátiť vlastne k tomu, čo som hovoril, že vlastne celá tá metodológia stojí vlastne na antropológii, na vývoji človeka.
A tam je dôležité jedno. Nebudem to rozoberať, poviem iba dve také obdobia. Jedno obdobie je vznik tzv. Rečovej kompetencie, ktoré je 45 tisíc rokov pri našim letopočtom. A zároveň v tej dobe sa objavuje hypertrofia obrazotvornosti. Lenže tá rečová kompetencia je v podstate, čo to je. Tak to vtedy mal človek viac menej signály. Nemal slova, nemal reč a nemal ani rečové orgány. Až 45 tisíc rokov sa mu doformovali vlastne rečové orgány. A tých 45 tisíc rokov sa začal učiť. Učiť proste hovoriť. Predovšetkým bolo treba ovládať jazyk na artikuláciu. No, nebudem to ďalej rozoberať, je to veľmi ako zložité. A začal vlastne pomenovať veci a vzťahy okolo seba. Tak vznikali prvé slova, väčšinou iba jednoslabičné. No, ale nebol schopný sa vyjadrovať v ucelených vetách, v ucelených myšlienkách. Preto sa vyjadroval malbami do piesku, do hliny, v tých jaskyných malbách, proste na skalné rytiny a tak ďalej. Vypomáhal si vlastne týmto spôsobom, aby sa mohol dohovoriť. Až, a to hovorí Poršnev, to je zase ruský paleopsycholog, hovorí, že vlastne u človeka sa doformovala druhá signálna sústava až na konci doby ľadovej. On to datuje do 25 až 10 tisíc rokov pred našim letopočtom. Ja to zužujem na 15 až 10 tisíc rokov pred našim letopočtom, že získal rečovú kompetenciu, to znamená, že bol, pardon, jazykovú kompetenciu, že bol schopný hovoriť v ucelených vetách. Lenže aj to znamená, že najprv sa musel naučiť, najprv si musel vytvoriť celú gramatiku, radenie slov, predložky, skloňovanie a tak ďalej. Že trvalo to zase obrovskú dlho, kým vlastne sa naučil vyjadrovať ucelených vetách. A to je vlastne tá metodológia, ako, z čoho, alebo na čom postaví vlastne ten vývoj proste dávno proste dozadu. Alebo keď neexistuje vlastne písomné pramene. Preto ani tá archeológia sama nie je schopná tieto veci samozrejme vysvetliť. Takže to je tak asi k týmto záležitostiam. No a pokiaľ ide o tie rondely, tak vlastne tá stredoeurópska civilizácia, jej charakteristickou zvláštnosťou alebo typickým je, že má tzv. Tie kruhové stavby rondely. Tých sa medzi od západného Slovenska až po Rýn našlo doteraz, robili letecké prieskumy, okolo 160. Tých kruhových stavie. A to je úplne rovnaká stavba, ako je Stonehenge. Ja to tvrdím jednoznačne, že vlastne ten Stonehenge postavili Arínci, ktorí vlastne prišli z tej strednej Európy vlastne do toho Andiska. A tam je celý rád aj názvov, ktoré končia na win alebo wan v anglicku. Nemám to tu pri sebe, aby som ich konkrétne menoval, ale v publikáciách si to môžete ako jednoznačne ako nájsť. Takže to by bolo asi k tomu toľko, takže a pokiaľ ide samozrejme o Arícov, keď už som ich tu spomenul, tak viete, v tom je práve tá falošnosť tých európskych dejiny. Všetci ste sa zrejme učili aj v škole, že vlastne Arici prišli z Indie a za Aricov sa v 3. tisíročí prinášli do počtov a za Aricov sa vyhlasili germánske kmene. Ešte v 3. ríši za Hitlera Arici, to je arijská rasa a tak ďalej čistá rasa. Už neskôr sa osamorujem od toho Buša, pretože poznatky sú také, že to jednoznačne vyvracajú. Arici neprišli z Indie do Európy, ale z Európy išli do Indie. Okolo 2,5 rokov pred našim letopočtom začali pochod, alebo niekoľko vln proste išli na východ. Z východnej Európy strelili so sebou Venetov a Sovanov, pretože tých Sovanov v Indii, bez toho L, hovoril o tom Ptolemaios, že tam sa nachádzali vlastne a u rieky Gangy našli dokonca aj keramiku zdobenú otlačkom štúry a to je venecká vlastne kultúra alebo venecká keramika, takže to sú všetko proste poznatky, ktoré mi dávali proste oprávnenie, prehlásili, že súčasné dejiny proste sú, alebo súčasné dejiny Európy sú vlastne falošné dejiny, že Európania žijú vo falošnom historickom povedomí a je treba s tým niečo pre Boha už urobiť. Toľko asi.
Ďakujem vám, Torovi. Chce sa niekto ešte niečo spýtať? Tu na pán vydavateľ mi postrčil xeroxové kopie tých uznaní, ktorých sa autorovi dostalo. Takže môžete to nechať kolovať, čiže knihy už majú ohlas aj v zahraničí. Samozrejme, vec, isté oni sú vybavené aj vzadu obrazovou prílohou, aj farebnou prílohou, aj mapami, rôznymi samozrejme použitou literatúrou. A rezumé tam je anglické, ruské, aké aj nemecké, ešte nie, anglické a ruské rezumé. Pýtam sa vás, skôr ako to uzavrieme, chce sa niekto autora niečo ešte spýtať? Ak sa nechce, tak mu položím ja poslednú otázku a potom by sme sa rozišli, popriam by som vám dobrú chuť, ktorí ste neboli na obede. A síce druhá vec, ktorá autora tu dráždila z tých našich rozhovorov a z toho, čo som čítal, ešte v rukopisoch mi to vyšlo, že v podstate naši historici, aj čo sa týka týchto novších dejín, ktoré myslím Veľkú Moravu a Samovú ríšu, že je to tak 5. 4. storočie, pokiaľ máme písomné pramene, ale potom sa už spoliehame len na archeológiu a ak sa archeológiou nepodarí niečo vykopať zaujímavé a zovšeobecniť to a vysvetliť, tak to vyzerá ako, že naozaj sme prišli sem v nejakých týchto, my nie sme imigranti spomedzi Dnepra a Dnestra, ako nás to učili v škole. My sme tu autochtónna pospolitosť, ak chcete národ, poviem to takto. A ukázalo sa, že nie je celkom pravda, že nie sú ani z pre tohto obdobia písomné záznamy a tu autor ich objavil, no len bolo mu treba zájsť troška ďalej ako do Ríma, do Vatikánu, ale až dokonca na pobreže Stredozemného mora medzi Grékmi, tak povedz o tom niečo. To je zase veľmi široká otázka, pretože tieto moje publikácie, to je syntéza interdisciplinárnych poznávkov. Je tam jazykoveda, archeológia, mytológia, antropológia, celý rád ďalších proste, ktoré nejakým spôsobom, samozrejme aj revolučná teória a tak ďalej, proste všetko do toho samozrejme ako nejakým spôsobom zapadá. Takže to je ako veľmi široká otázka a hlavne pokiaľ ide o tú mytológiu, aj jazykovedu, ale hlavne o tú mytológiu, tak to vlastne, že nachádzate tam, kde migrovali skupiny odtiaľ do strednej Európy, tí Arejci, Venetia a tak ďalej, migrovali nielen do Indie, ale aj do Anatolie, tam vytvorili vlastne dokonca ríšu samostatnú, ale bolo ich tam samozrejme viacej, ale aj do Grécka, aj do Talianska, aj v tej talianskej mytológii, naraz zistíte, že mali spoločných bohov. Ide o Ďavsa predovšetkým, Varunu a Peruna, aj keď aj v nemeckej mytológii to je vlastne, ale toho tam je treba si pozrieť vlastne ten jazykový vývoj, ktorý tam ako išiel a tam je zmapovaný, teda je to ťažko vysvetľovať, pretože to by ste si aj tak nepamätali, ale aj tam to je všetko jednoducho zmapované. Takže toľko by som vlastne k tomu povedal, že tak sa vlastne objavuje, že vlastne odtiaľ vlastne tí pôvodní vlastne obyvatelia, ktorí tu boli, migrovali a vlastne tú kultúru vlastne odtiaľ prinašali aj do tej Indie, aj vlastne južne od Kaukazu vôbec do strednej Ázie. Ako. Toľko asi k tomu. Hráme to. Ďakujem autorovi aj pánovi vydavateľovi. Posledná výzva na opustenie lietadla, aby som sa vyjadril výsadkársky troška, čiže posledná výzva, ak máte otázku na to autora. Ak nie, tak vám srdečne ďakujem za vašu pozornosť, za vašu účasť. Vážené dámy, vážení páni, prítomní Slovania a Európania a zároveň vám srdečne blahoželám, že ste sa mohli zúčastniť, povedal by som, najdôležitejšej udalosti tohoročnej bibliotéky a síce predstavovania týchto dvoch knižiek. Ďakujem vám za pozornosť, dobrú chuť.